Takže polícia sa vyhražala tejto pani, svedkyni, aby na teba vypovedala, ináč je robia problémy. Jak sa tie svedectvá tých svedkov v čase vyvíjali? Lebo ja už viem, že oni sa nejako menili, vyvíjali, takže porozprávam o tomto. Tak potom tá svedkynia už na NAKE došla na vypovedať a v tej výpovedi už priznala, že ju ku všetkému nahovárala polícia, že sa jej vyhrážali, že jej odoberú dieťa, že jej chcú dať nejakú skupinu, akože organizovanú, hej, kde hrozí veľa rokov, že týmto sa jej akože vyhrážali, hej, že Takže polícia sa vyhrážala tejto pani, svedkyni, aby na teba vypovedala, ináč je robia problémy. Áno. A znova ma to vedie k tej otázke, že čo podľa teba tá polícia z toho mala? Že to tá polícia z toho mala, že zober si, že ten daný policajt za tento prípad bol povýšený. A reálne bol? Bol aj je podľa mňa aj odmenený. Tento, čo ju nahováral, bol Roman Fačkovec. On bol spájaný aj ešte s jedným prípadom, čo bol Koloseum, tiež taký drogový prípad bol. Roman Fačkovec? Roman Fačkovec. On nahováral túto pani, aby Ona si to tak popísala, že on ju na to nahováral. Si bol obvinený z úkladnej vraždy v štádiu pokusu.